Horský cyklomaratón Slovenský raj nie je žiadnym nováčikom medzi športovými podujatiami. Pri organizácii 5. ročníka bolo badať snahu organizátorov o jeho maximálnu úroveň. Profesionálna propagácia podujatia tomu nasvedčovala. Sú to tradičné cyklistické preteky, ktoré tu usporiadame na záver letnej turistickej sezóny. Viac ako 300 pretekárov, 7 súťažných, 1 nesúťažná kategória a 3 prekrásne trate, elit, profi a rekre. To všetko preverilo schopnosti a pripravenosť cyklistov z celého Slovenska i zahraničia. Super to bolo. Myslela som, že to bude horšie. Nebolo to až také neskutočne ťažké, jak to všetci hovoria. Nie som celkom zdravá, veľmi som rozmýšľala nad tým, či ísť alebo neísť, ale neprší, tak som išla. Tá je dobrá. Som dostal defekt do kopca, čo sa mi ešte nikdy nestalo, no ale... Trasy boli zvolené tak, aby vyhoveli čo možno najširšiemu okruhu pretekárov. Tvorili ju spevnené cesty, lesné chodníky a pretekári museli dokonca absolvovať aj prechod roklinou, symbolom slovenského raja. Dnešná trať preteku ide po lesných cestách, začína na Podlesku, cez Kláštorisko, vrch Suchej Belej, kolo Píly, Hágy, Spisky Šťavník a Podlesok. Cyklistické trate boli rozdelené do 3 skupín. Najťažšie boli 2 okruhy elit v dĺžke 70 km. Najmenej zložitou bola 20-kilometrová rekretrať a zlatý 35-kilometrový stred tvoril profi okruh. Po štáte, že som nešiel nejak dopredu, som sa snažil to kontrolovať situáciu, len nejak jazdiť špici a nehal som to až na samotný záver, tu do zjazdu a vyšlo to. Spokojný som. Čo hovoríte na trať? Veľmi pekná, atraktívna. Myslím, že 4-krát som tu a poznám ich veľmi dobre. Tá trať sa troška mení akurát, ale inak je to všetko rovnaké, tie rebríky a to pekné pasáže sú tam. Aj keď v značnej prevahe boli pretekári, muži, za súťažici prišli aj ženy. Trať byla pekná, sice nám je hodně asfaltu. Ten asfaltový sjezd, ten mi přímo zaskočil, ten jsem nečekala, ale tak je takový, jaký pořadatel postavil. Štartovné čísla 77 a 51 boli tými šťastnými číslami aj pre 2 novovešťanov. Na druhom mieste sa v kategórii juniori do 18 rokov umiestnil Peter Šofranko. Jeho tímový kolega Jozef Janečko prešiel cieľovou rovinou ako tretí. Budúce ročníky cyklomaratónu majú ambíciu stať sa ešte kvalitnejšími podujatiami s medzinárodnou účasťou. To sa ale odvíja od dostatočného počtu dobrovoľníkov a samozrejme sponzorov.